Wow! Jojojoj, funguje to, ideme na to! Takže kúzelníci na miesta! Milé deti, milé mamičky, milí oteckovia, k Medzinárodnému dňu detí sa tu dnes bude konať jedna velikánska udalosť. Bude tu čo? Zabudnutá škola kúziel, obchodné centrum Mlyny pripravilo pre vás dnes toto fantastické kúzelnícke a čarodejnícke podujatie. Sme pripravení všetci čarovať? Takže ja to odštartujem. Všetci musia za mnou zopakovať. Hokus. A ruky nevidím. Pokus. Klobúkus. Klobúkus. Otvárame čarovnú školu kúziel. Otvárame čarovnú školu kúziel. Výborne. Starej škole je zahmlená, zahmlená, zapadnutá večným mrakom, zornej hrci odjedná, tam pomekuje mnoho jej múz, školu kúziel, aj ty skús, zázračný boku, čarovný kúti, kúzený pesen, čo kúzený kúti, tajomný vášku šal. Ako sa ti zachce, no potom mne ty vysvetli, kto ťa učil lietať. Počujete ho, keby si mi nebol skrížil cestu pri tretej veži, ja som ešte mohla kľudne lietať, áno? No. Teba kto učil lietať? Vy nerobíte vodičáky? Vodičské preukazy, prosím ťa, vodičáky. Na čo by sme my robili vodičáky? Veď my máme kúzelnému klobúku, schovaj ho a povedz spolu deťmi. No, moment, počkaj, najprv musíme nájsť, kde je ten kúzelnícky klobúk, prosím vás, deťka, vidíte nejaký klobúk? Kde? Ja, tu! Tu je, pozri, tu je. Poď sem. Áno? Zoberme túto plachtu kúzelnícku čarodejnícku. Ja. A teraz ideme kúzliť? Dvihni ju takto. Áno. Tak poďme. Musia s nami detičky, áno? Dobre, tak hovor ty a my všetci budeme po tebe opakovať, dobre? No. Hokus. Hokus. Pokus. Pokus.
Ja som už teda zvedavá, či tam niečo bude. Myslíš, že tam niečo bude? Ja neviem, neviem, či sa to podarilo. No, takže ideme. Tri, štyri. Je! Chodte dole, chodte dole. Dobrý deň prajem. A vy ste kto? Toto je pani profesorka Optima Forma. Ale chlapci, nemôžeme pokračovať, kým si nesadnete. Áno, chlapci sa lebo detičky nevidia, je tam dosť miestečka. Aby ste všetci videli. Nebojte sa, my prídeme aj k vám. Pekne budeme sedieť a budeme trpezliví. Pani profesorka Optima Forma, to je ale nádhera. Prosím vás, a vy ste aj v tejto kúzelnej škole učili niekedy? Učila. A čo ste? No? Viete, bola som ešte mladá a zatiaľ mi boli veľmi ťažké. Bola som nerozvážna, roztržitá. No, ale najprv som bola len taká obyčajná, malá pošorka. No my sa na to pozrieme, milé deti. Optima Forma nám prináša prvú rozprávočku. Pani profesorka, pomôžem vám, budem vám držať knihu. Áno? Krá, výborne. Pani profesorka, donesiem vám... Banán. Áno, moment, trošku mikrofónik vám dám, aby vás budol... 213. Áno. 214. Aha, tu je to. Dáš, krá. Ekus, bekus, hopsa. Mráky, traky, uši, už aj nech to prší! Krá, zle, zle! Myši, padajú myši! Myši, myši, zle, zle, ešte raz! Tak ešte raz, myši, fuj, počkaj! Ekus, pekus, hopsa, plekus, mráky, ešte raz tichšie. Sústredíme sa. Ekus, pekus, hopsa, flekus, mráky, traky, uši, šiši, už aj nech tu prši, šiši. No teda, ty si sa, tuším, načisto zbláznila, krá, čo tu ešte bude pršať, varí makaróny, alebo nejaké špagety, alebo šusterské klince, krá. Keby pršali aspoň omrvinky z chleba, alebo hrozienka, krá. No, tak sa mi zdá, že som asi niečo... Alebo ja už neviem. Ha, že preriekla, krá. Ja ti poviem, v čom to je. Musíš sa viacej sústrediť, si roztržitá. Keď pri čarovaní myslíš na všeličo možné, krá. Bodaj by si sa nepreriekla. Sústreď sa viac. Myslíš? Áno. A máš pravdu. Neviem sa sústrediť. Ale prečo sa neviem sústrediť? No prečo? Lebo som rozúrená. Rozúrená. A to už prečo? Hnevá ma, že dnes večer bude bosorácká noc a na Veternú horku prídu všetky strihy na tancovačku. Áno, a čo? Všetky strihy vravia, že som ešte primladá na
na takú zábavu. Nechcú, aby som sa s nimi išla tam zabávať. No moja zlatá, vo svojich 127 rokoch sa nemôžeš čudovať, že ťa veľké strigy nechcú medzi seba. To príde, až keď budeš staršia, krá. Čiže čo? Chce ísť teraz a hneď? A vieš, čo spravím? No, čo? Pôjdem na veternú horku. Jojoj, na veternú horku. To nemôžeš, veď to staré strigy zakázali, chcú tancovať samé. Daj sa mi, svete, čo všetko je zakázané, keď sa človek nedá chytiť. Chytia ťa, uvidíš, krá. Netáraj, nechytia. Prikradnem sa, keď bude zábava v plnom prúde. A kým skočia, tak prr, upujastím domov. Nikto si to ani len nevšimne. A všimne, všimne. Ja
ja si myslím, že bez povolenia si dovoliť na tancovačku nedospelá, soplania, drzania, musíme jamnúť. Áno, jamnúť. Poď mňu na chvíľočku, šupneme do ohňa. Do ohňa! Počkajte, ja mám lepší nápad. Čo keby sme ju na pár dní zamkli, zatvorili, ja mám doma prázdny chlievik pre husy, gága. Mám ešte lepší nápad. No. Čo keby sme ju dobre vyšívali vrbovými prútikmi? Čo vyšívame ju metlami? Ale počkajte, metlami, ja mám ešte lepší nápad. No. Čo je pre posorku najväčšia potupa? Ja už viem, zobereme jej metlu. Musieť ísť domov pešo. A tri noci bude blúdiť a šliapať, kým príde do svojho lesa. Pozor! Pripraviť sa! Poď sem moja, ale ja ju prinesiem. Ano? Ja ju prinesiem. Poď sem moja! Neboj sa! Poď sem! Ukáž nám pekne metličku, ako máš krásnu. Že mám peknú metličku. Ale kolegyňa si ju chcem babrať, aj ty si ju chcem. A okamžite domov, padaj, preč, ideš preč od dvora. Kolegyňa, ďakujem vám za spoluprácu. To bolo krásne. To bolo ale dobre o tej... Jak sme ju chceli do bahna ponoriť. No, to bolo veľmi dobre. Ale mne sa najviac páčilo. Hopsa, posorácka tancovačka je za... Počkaj. My musíme ísť na druhú hodinu. Na druhú hodinu? My musíme ísť na druhú hodinu kúzelnícku. Musíme sa pozrieť, čo nás čaká. Otáčam knihu. Prečítaj, čo tam... Otáčam knihu. Čo tam je napísané? Máme ísť opäť ku klobúku. Opäť ku klobúku? Áno. A spolu s deťmi by sme mali otvoriť ďalšiu hodinu. Pamätáme si to, deťurence, čo máme povedať. Takže zas ideme čarovať. Moment, počkaj. Áno, tak ideme čarovať. No začni. Hokus. Hokus. Pokus. Pokus. Klobúkus. Klobúkus. A ideme, počkaj, ja odpočítavam. Ideme všetci, dobre? 3, 4... Jo! Toto je tu kto? Dobrý deň! Wingardium Leviosa! Počkaj, ja sa opýtam! Ty si kto? Wingardium Leviosa! Joka Leviosa! Prosím vás, to je to! Ja som tedy chýbal v škole, no. Harry, ako sa to volá? Harry Potter, kde ťa hovorím? A vy ma, Vary, nepoznáte? Nie. Nič, jazva. Jazva? Aha, niečo sa mi marí. Tak poďte sem vy dva. Dobre. Ja som v takejto škole podobnej. Tiež veru študoval. Áno, ale takejto. Takejto, ale tá moja sa volala, že Rockford. No veď... Áno, prečo sme to hovorili? Som to hovorila, že Rockforte, kúzelnícka škola, aha, no, chápem. Ale aby to tu bolo kompletné, jak na Rockforte, tak mi tu chýbajú ešte, že Ron a Hermiona. Počkaj, ja vyberiem Rona. Ron, tamtej chlapček v tom modrom tričku, krátko rukávom, poď sem. A Hermiona, poď, môžeš byť Hermiona. Zatlieskajme im. Zatlieskajme, áno. Pretože aký krásny chlapček. Výborne, to dáme Harrymu. Ale Ron poriadný. A to sú kúzelnícke plášte? No, samozrejme. Jo. Hermionka nemá sukničku, ale dáme jej klobúčik. Hermiona mala tak
Takúto paličku, Hermionka, nech sa páči. Joj, ale ty si mu to dal opačne. Ale veď ti to kto to dával, Havrán? Nie, nie, to Harry. Normálne mu daj rukávik, pozrite sa na to. Joj. Ja to takto pripnem, dobre, aby bol taký krásny. Nech sa páči. Už? Dobre. A teraz by sme si mohli predviesť, ako to bolo, keď sme prišli do Rockfortu. Dobre. Lebo všetci traja sme boli v jednej fakulte. V jednej, jedinej. A volala sa Hrabromil. Výborne, pustíme si pesničku. Dávajte pozor, deti. Áno. Hermiona, Ron aj Harry ministerstvo má. Samozrejme, že všetky fakulty sú dobré. Záleží iba od toho, v akých smeroch sa chceš rozvíjať. Áno? Áno. Keď som v Slizolíne, tak čím je to výnimočné? No tam väčšinou chodia takí študenti, ktorí nemajú veľmi radi dobrú mágiu a robia veľa elixírov. To je dobrá fakulta, to sa teším. A on bol potom v tom Biflomore? Biflomore, no, Biflomore som bol. To je, a čo? Čo je Biflomore? No tam sú také decká ako ty, také vieš čo, im to veľmi nejde a preto sa musia veľa bifliť. Biflomore. Áno, a ešte tam bola aká fakulta, Harry? No ešte tam bol Bystrohlav. A tam z nás nešiel nikto, lebo tam sú deti príliš bystré. Príliš múdre deti. Príliš múdre deti. Ale naši kamaráti, ako si povedal, sa všetci dostali do Hrabromilu, pretože my v Hrabromile sme všetci hrabrí. Tak nám ukážte, čo ste sa tam naučili. Poď sem, Havrán, nezavadzaj. Prosím, kompárs, ano. Poďte sem, detičky, poďte. Hermiona, nech sa páči, Ron, nech sa páči. Tak, čo by sme si tak ukázali? Povedzme, že to sa vám bude páčiť. Zauzlené nohy. Zauzlené nohy. Lokomotor Mortis. Môžeme? 1, 2, 3 a tak. Lokomotor Mortis. Ja! To čo je? Pozri! Aj, čo ste to urobili? To sú zauzlené nohy. Aha! A teraz? Čo ste mi to urobili? A to čo máme robiť? No nebudete robiť nič. No, to my takto nechceme zostať zauzlené nohy. Hej, Hermiona! Hej, Ron! Čo, prosím vás, ako my budeme ďalej? Prečo nám toto robíte? No, ale veď ste sa hrali už dosť, tak ja som si myslel, že už nie, to akože... Okamžite nás potrebujete!
Lokomotor Mortis. Joj, no konečne. Joj, moje nohy. Tak si ukážeme teda niečo menej náročné. Dobre, dobre. Poprosím, komparza, ty prečo na opačnú stranu? Áno, už ideme. Nech sa páči. Prosím ťa, Harry, ale hlavne nech to nebolí, dobre? Mám Ron aj Hermiona. Nech to nebolí. Tak čo by sme tak spravili s touto čašou? No tak čo? Necháme ju, nech sa znáša? Môže byť. Áno, tak povieme spoločne Wingardium Leviosa. 1, 2, 3. Wingardium Leviosa. Pozrieme, Daniato. Ukážte nám, kadiaľ máme ísť. Kadiaľ máme ísť, Ronko? Jasne, áno. Dobre, a už môže byť pomaličky aj späť. Ja vidím, že je unavená. Dobre. Áno, kompárs na svoje miesto. A teraz také veľmi zložité zaklínadlo, ale to iba na chvíľku radšej, že úplné zmestlivenie. Takže môžeme všetci opakovať Petrificus Totalus. 1, 2, 3. Petrificus Totalus! Kľudne takto počúvať, buchnúť, im sa nič nestane, pozri sa, vôbec sa nepohnú. No, ale o to tu ide. O čo tu ide? Ja to nechápem. No, že sa nehýbeš. Úplné znecitlivenie. Doktor, okamžite ma daj na správnu mieru. Harry, veď ty si vyslúbil, že to nebudem boleť a teraz vôbec nič necítim. Ste vy ale nevďačný kompars. Necháme ich tak? Nie. A tak dobre. Petrificus finitus. Konečne, prosím ťa, Harry, už na toto nerob. No. Tak ale, ako úprimne, na zaklínadla boli vždy lepší Ron a Hermiona. Áno. Neskôr ten metlobal vždy išiel, no. Jo. Ale my tu máme nejaké metly. A čo keby nám Hermiona a aj Ron trošku takto zajazdili na metle? Áno, dáme si čo to mal. Metla, akcio. Metličky, Dobre, páči sa, jazdí si niekto na metle? Páči sa. Ja som moc profitový, nebolo fér. No? Ktorú si vyberieš, Hermionka, ktorú chceš? Tak, a môžem si s nimi zajazdiť? No, filoména. Tu budem. Tak, ale my vás oštartujeme, dobre? Ja vás oštartujem. Tak, pripravte sa, všetci traja. Nasadí na metu. Nasadí na metu. Tiež. Tak, paráda! Tak, a budeme súťažiť, čo bude na druhej strane a vráti sa späť. No ale po schodoch. Po schodoch. Tak chod dodávať pozor. Tohle vás odštartuje, dobre? Tak, poďte sem, všetci traja, nasadnite na metli. Poprosíme, aby ste nám urobili taký koridor, poprosím, koridor. Koridor. Ďakujem. Tak, takže, deťka, odstartujeme spolu, dobre? No, počkaj, nožičku tam má, počkaj. Áno. Takže, pripraviť sa, nezabiť sa, štart! A poďme, To bola súťaž, normálne mám plný adrenalín. To by bolo výborné, pozbieraj metly, prosím ťa. My vám, deťúrence, veľmi pekne ďakujeme, že ste boli aj v tejto rozprávke o Harry Potterovi. A teraz čo? Odčarujeme sa. Odčarujeme sa. Čári, mári, dole plášti. Obyčajné detičky. Á, zatlieskame, ďakujeme za asistenciu. Perfekto.
pomaly, poďte k nám hore. Pomaličky. Pomaličky, pomaličky. Ukážte, ako viete, pekne, poďte. A kde sú preukazy? Na javisko. Kde ich máš? Áno, preukaz. No, skúste si ich aj výborné. Takže, dobre, požičám si to na chvíľočku. Takže, detúrence, kto má takýto preukaz, môžete ísť hore pomaličky. Páči sa. Ešte nie, tu sa len postavte. Tu sa postavte. Poďte, poď. To je vlastne vás super. Výborný, krásne. Paráda. Aj ty, môj zlatý, aj ty. Výborne. Dobre, moja, tu sa sem postav. Tak. Ja ešte skontrolujem čarovnú knihu, čo nám. Preukaz, áno, a tu nám majú šuhají, mládenci. Páči sa. Tak. Presne je tu napísané, že Harry Potter... Takže, ideme pasovať za kúzelníkov, áno? No, ešte máme niekoho? Áno, tam sa postav, prosím ťa. A teraz opakujte po mne, milí, mladí, nádejní kúzelníci. Takže, tu pred všetkými prisahám, prisahám, že ja, malý kúzelník a malá čarodejnica, že ja, malý kúzelník a malá čarodejnica, nebudem zneužívať čary a kúzla. Nebudem zneužívať čary a kúzla. Tak prisahám. Tak prisahám. Výborne ste pasovaní za kúzelníka a čarodejnice. Počkaj. Ešte poprosím potlesk. Áno. Harry Potter musí každého puchnúť trikrát po pravom pleci, áno, a trikrát po ľavom pleci. Nech sa páči, Harry. Môžeme to komentovať v parcelčine? Budete mi rozumieť? Áno, môžeš. Jedného vyberiem. Vyberiem si napríklad teba. Kde bolo najťažšie súťažiť? Ktoré bolo najťažšie stanovisko? No. Ktoré bolo najťažšie stanovisko? Koho? No, povedz na. Dobre, opýtame sa teba. Povedz mi, ktorá súťaž bola najťažšia a ako to celé prebiehalo, lebo my sme boli celý čas tu. No, kde si súťažila? Na všetkých stanoch, moment, neviem, asi na mne ide mikrofóni. Haló, pán Zvukár, tento mikrofón, áno, už to bude. Takže ešte raz, kde si súťažila? Na stanovišťach. Áno, a na ktorom stanovišti? Kde to bolo najťažšie? Asi na tom, kde sme vyrábali klobúky. Ale ho má krásny, pozri sa. Ale máš nádherný klobúk. Tak aj zatlieskajme čarodejnici. Aký krásny. A tuto poď k tomuto malému kúzelnému stvoreniu, aby nám povedala, ako sa voláš. Ako sa voláš? Ako? Na hlas. Pojakova. Áno. Tu má sestričku asi, poď jej pomôcť. Áno. Ja už vidím podľa tých blúzočiek. Áno, a sestrička nám povie, ako sa volá? Vaneska Poliakova. Vaneska, výborne. Ďakujeme. Ďakujeme všetkým. Áno. Preletela nad nimi biela sova Hedviga a my môžeme pomaličky schádzať tomu zo schodov. Privítajte potleskom našich nových kúzelníkov. A čarodejnice pomaličky. Ďakujeme. Výborne. Aj vy ostatné deti nezabudnite, po ďalších rozprávkach bude opäť... Bude, neboj sa, počkaj, bude, keď bude kúzelný, nech sa páči. Áno, áno, pojdeš. Dobre. Joj, my ti veľmi pekne ďakujeme, Harry. Rozlúč sa s deťmi. Ahojte, deti. Hasťa, maťa. Pozdravte, Harry. Čarujte! To bolo dobre toto!
aj kúzelníkov máme nových. Počkaj, čo nám píš? Už ste odovzdali preukazy. Áno, už sme odovzdali preukazy. Odovzdali ich Potter. Odovzdali. Harry, áno, Harry. No to sme mi všetko splnili. To je ale parádna táto škola kúzie. Ja sa teším už na všetky kúzla a čary. Pozrite, čo robí tento. Bum. Bum. Viete, čo robí? Priatelia, vieš Filomenka, ja sa ti musím niečím zdôveriť, ale to je veľmi osobné, môžem? Áno, hovor. Vieš, ja už od útleho detstva túžim byť strašidlom. Je to tak, ja už ako maličký chlapček som behal a snažil sa, že strašidlo nie. Ale počujete, deťulejce, že on by chcel byť strašidlo, veď on nemusí predstierať strašidlo, veď on je strašidlo. Ale počujte. Abraham Hačo, ty si strašidlo, ale nemusíš sa báť. Nevysmievaj sa mi, ja to myslím vážne, ja by som chcel mať, vieš, je počkaj, to... Počkaj, prestaň, pretože som pozerala do knihy a tu je napísané. No, čo je tam? Pristup ku klobúku. Ku klobúku? Pristup ku klobúku. Možno zás niekto vylezie, nie, deti? Vylezie niekto? Áno. Uvidíme. Musíte povedať, ja som... kúzelné zaklínadlo. Ja som taký nervózny, taký netrpezlivý. Dobre, počkaj. Hokus. Hokus. Pokus. Pokus. Klobúkus. Klobúkus. Prosím vás, behal a strašil. Kto sa vymiešal do remesla? Nehnevajte sa, pani profesor. Áno. Ja som to tu sa snažil strašiť, ale viete, ja som akože len taký amatér, taký začiatočník. Ja by som vás chcel veľmi pekne poprosiť, či by ste ma nenaučili naozaj strašiť. Áno. Je to pre mňa veľmi dôležité, lebo je to môj dávny detský sen. Áno, viete, ono to bolo tak, že dávno, pradávno, v tomto strašidelnom hrade žili strašné strašidla. Tak, ako sa na strašidelný hrad patrí, moňa. Áno, vy ste to učili. Áno, ja som to učila, ja som to dávno, pradávno učila. Ešte mi povedzte to vaše meno, krásne. Oh, Bona Fortuna. Profesorka strašenia. Bona Fortuna! Bona Fortuna! Zapamätajme si to. A profesorka strašenia. Teraz si zopakujeme hodiny strašidla. Áno. Ja mám tu aj svoje strašidla. Áno. Mám tu trepadlo. Mám tu motovidlo. Oh. A mám tu potmehúdlo. Oh. A pekne sa postavím. Výborne, a teraz poprosím hudbu a môžeme začať strašiť. Poveží straš, poveží straš, poveží straš, mamúňa. Čo si tam rozga, čo si tam kvíli, zostá sa mamovi ľudia. My strašiť rád sme, strašiť deme, tváriť sa musíme vážne. Let's go.
Ano? Aspoň 3 deti, pomôžete mi, prosím. Jasné. Lizatko, daj maminke, aby ti nezabehlo, lebo teraz sa budeš báť. Nemáš tu nikoho? Máme jedno. Počkaj, ja si vyberiem druhé. A ešte si vyberiem aj tretie. Kto tu ešte? Také, to neúrokové by bolo dobré. Neúrokové. Nebojte sa, aj na vás príde rád. Všetci pôjdeme. Nech sa páči. Šuchore. A teraz mi, milé, ešte nevedia, čo je čaká. Deti, povedzte, či sa viete báť. Vieš sa báť? Áno, aj ty sa vieš báť. Aj ty sa vieš báť, tak si tie naše strašidlá vyskúšam. Poď sem. A teraz pozor, najprv ide strašiť trepadlo. Výborne sa viete báť. A teraz ide strašiť. No, poď, motovidlo, poďme. Motá sa tu. Ale aj skúči, mami, skúči. A teraz bude strašiť. Poďme, hudlo. To bolo dobre, to bolo dobre. No, ale teraz pozor. Teraz určíme víťaza. Víťaza určíme, no? Ale nie, víťaza, kto najlepšie straší, určíme víťaza, kto sa vie najlepšie báť. Pozorne sa pozerajte a všetky strašidlá budú strašiť naraz. Pozor, strašidlá, pripravte sa teraz. No, stačí. Boj jedna, druhá a táto ani nedýchala. Výborne sa bojíte a za to, že ste sa tak krásne báli. Teraz môžeme nastrašiť čerta pod mehúdlo. Tak vy ho nastrašíte. No, ideme ho nastrašiť. A keď idú takto. Dajme si čertovskú muziku, ale poďte s nami tancovať, dobre? A začína sa čertovská pieseň o pekle. Všetko zlé je v našej moci. Špina to je krásna vec, myš je chutný voda vec, žabie stehno raňajky, blžky malé skákajky. Náš rajodom od zemí, čerti vážení. U nás sa vždy chýli k noci, všetko zlé je v našej moci. Špina to je krásna vec, myš je chutný voda vec,
žabie steno raňajky, dlžky malé skákajky. Až na ňom je pod zemi, čerti vážení. Prezradila, že by chcela vidieť Saxanu. Saxanu! No to asi bude ťažko. Ideme sa mi pozrieť, čo je pod tým klobúkom. To je nápad. Ideme čarovať. Takže kúzelníci a čarodejníci, postavte sa a teraz nám pomôžete odčarovať a začarovať Saxanu. Dobre, dobre, dobre. No, takže... Hokus! Fokus! Klobúkus! Klobúkus! Saxana! Myslíte, že sa nám to podarilo? A je! Je! Aha! Konečne! Pozri sa! Konečne si na mňa niekto spomenul! Jej, dobrý, dobrý deň prajem, Saxana! 250 rokov som bola po škole. Škola je dávno, fuč! A na mňa sa teda, že úplne zabudlo. No, no. Ja viem, počkaj, ja som zabudla ešte, že... Počúvaj, Havran, ja som čítala v tej knihe, počkaj tu, Saxana, že vy z tej kúzelnej krajiny ste sa mohli dostať medzi ľudí iba ako deti. Ty si to pamätáš, keď si jej fanúšička? Ja tu čítam. Mohla by sa dostať sova. Tu je premena na sovu. Začínam ju čítať. Tetemere, skrížime si ruky po výške oči. Áno, asi takto. A hovoríme. Tetemere, tetemele, psidravoplex, psidravoplex, vedele, vedele. A ďalej to nepoviem. Čo by si tu robil ty so sobou? My dvaja, vy ste, aby ste noví učitelia mágie. Vy určite usadzovanie detí na lopatu. Ja, áno, áno, áno. Uhadla som. A vy? Áno, áno. Vy ste, aby ste náš nový školník. A aj ten predchádzajúci bol Hamra. Áno, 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 áno. Lebo ja, vážený. Tak ja som Saxana, čarodejnica, no! Áno, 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 ja som poznal vášho cteného otecka, on bol netopier. Áno, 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 áno. Ja viem, ja sa pamätám, áno, ty si mal tú čest s jej oteckom na zálety, šla na prelety. To boli prelety. No ale moja drahá, počkajte, deti, ona je z nášho rodu. Áno. Z rodu čarodejníc, že? Áno. No tak potom, ale moja drahá, sa nemáš čím chváliť. Prečo? No nemáš sa čím chváliť. Ja viem, ja som bola na čarodejníckých štúdiach v škole a mala som také problémy, ale veď to boli len také, že úplne malinké problémy ty s učením. Áno, áno, to sú úplne malinké problémy. Ano. A ja som mal také malinké problémy, keď som chodil zo školy. Že malinké, počujete ich, že malinké. Počúvajte ma, babi, malé čarodejnice, tým nič iné porozume nebehá, iba ako by lapli nejakého princa a za každým lietajú iba poza školu. Ja už sa chcem učiť. Ja som to dokonca slúbila aj našej docentke Evlári Habakukovej. A ona nás učila premeny. No ona bola taká, no, asi vo vašom veku, madam. Mohla mať tak 350
rokov. No to bol, že 355, kde by som ich ja nabrala, kde som ešte celkom mladá, ja mám 248, moja mám iba, áno. No počkaj, počkaj, a ty keď sa chceš učiť, tak nám niečo predvedieš. Vyvoláme ju k tabuli, dobre? Saxana, k tabuli, Havran sem. Áno, áno, áno. Ty budeš Havran, učebná pomôcka. Prečo zase ja? Lebo ty si veľmi dobrá učebná pomôcka. Saxana nám teraz predvedie premenu na, ak si to pamätáš, na krkavca. To je perfektné toto dievčatko. Premenu na krkavca, povedala ona. Či to dokáže? Skúsime? No, tak sem po... Tak sem po... Vederex. Tak, Vederex. Zopakujme. Spomenula som si. Vederex. Vederex. Toto je premena na krkavca. Toto to je nejaká slepica. Kuš, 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 kuš. Rebeke Plex, Rebeke Plex, Rebeke Plex. Skús to ešte raz. Skús to ešte raz. Pomáhajte mi. Texempo. Texempo. A Krúplex. No jasné. Jasné. Počúvajte ma, kolegyne, čarodejničky. Tak toto vyzerá, keď sa nikto v kúzelnej škole neučí. Lebo ti behajú, porozumej ma samé. Rebekeplex. Rebekeplex. Ideš, huš, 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 huš. Poslednú šancu. Ale máš naozaj poslednú šancu, moja zlatá. Čo keby sme jej prikázali? Pamätáš sa, čo bolo v škole? Čo ona pričarovala tej učiteľke? Čo to bolo? Áno! Také králičie. To by si mala. Ty tam chod, ty tam nastup. Skúsime králičie zuby? No poďme. A to náhodou viem, to náhodou viem, to náhodou viem. No som zvedla. Viem. Komplex Rizex. Komplex Rizex. Komplex Rizex. Konečne. Milovinka, čo mi to robíte? No ja takto neviem ani poriadne rozprávať. No konečne, konečne. Prosím vás, Saxana, toto mi nerobte, ja chcem sa tu chodiť nejaká. Rebekece! Plex! Ukáž, ukáž, klameš. Dobre, to sa nám páčilo, to sa nám páčilo. Počúvajte ma sem, ten Havran je taký dobrý objekt, že? Dobrý, dobrý. Tak ešte čo, my dáme za úlohu Saxane, aby mu pričarovala, čo tým zlým chalanom pričarovali. Somárske uši? Áno. Jo, jo. A Havran je taký neposlušný. Viete, madam, ja to viem iba s takými ľuďkami. Nie, toto je Havranovi. Toto je Havranovi. Toto je Havranovi. Toto je Havranovi. No. Poďme. Texempo. Nie, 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 nie. Nie. Uschlala. Uschlala. Uschla. Uschla. Ochsla. Ochsla. Osla. Osla. I-a, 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 i-a. Výborne. A ja teraz poď, ty. Toto je taká fanúšička Saxany, tak musí k nám prísť. I-a, i-a. Ahoj, a ešte si zoberieme. Malinky. Poď, poď. Teraz je dievčatka. Také. A poď aj ty, ale volný zadko z úst. Poď. Nie, stačí, stačí, deti, potom. I-a! Nebojte sa, na záver pôjdu všetci. Už sa mi to darí, nebojte sa. No je to nejaká technická závada, áno. I-a! Tak my ideme s prvým dievčatkom. Poď, Maja, ideme. Ty tu zostaň. Nie, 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 ja tieto. Dobre. Zla robím ja, hej. Takže ideme spolu. Uchsla. Uchsla.
že Kruxla. Kruxla, Puxla, Kruxla. No to bude veľké. A že Kruxla, Puxla, Kvikoxla. A čo bude to? Takže ešte raz. A a ešte niečo vieš? Áno, viem, ešte viem niečo. Poďme, poďme, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Práve ma napadlo. Elefanto. Elefanto. Komplex. Aj soníka máme. Krásne. Ja si myslím, že tá Saxana si zaslúži takú jednotku, áno? Dostaneš. Dobrá, jednotku upletenú celú z takých pandráv, pavúkov a z takých krásnych pavúčik. Madám. Ale musíš ich odčarovať. Áno. V tejto chvíli, že a rebekeplex. Yeah! Dobrá. No, dobre, ukážte sa, dobre, výborne, výborne, ďakujeme kamarátky, naše zlaté, môžete si sadnúť, nechajme ich tu za odmenu. Ona má tvoje filmy. To sa teším. Tak zostanú moja, keď má Saxankine filmy. Zostaňte tu, zostaňte deti ešte na chvíľočku. Lebo teraz? My by sme mohli tú Saxanu aj pustiť už preč z tejto ďalšej hodiny, ale počúvajte ma, babi, viete, čo som ja počula? Že ona vie variť, že perfektný elixír krásy. Nepustíme ju skôr, kým nás to nenaučí, dobre? Saxana, áno, my by sme ťa pustili, ale iba v tom prípade všetky. Musíš nás naučiť elixír krásy. Elixír krásy? Áno, no, tak to náhodou viem. No dáme? Dáme. A ideme na to. Babi, poďte sem, počkajte, zoberieme si miešadlá. Aj miešadlá máme. Mia šadlo. A teraz všetci. Ku mne všetky sily temné. Nech mám črty v tvári jemné. Trotovnem všetky krásavice. Zvýrazním si bradavice. Nezabudnem na svoj krásny nos. Už môže prísť ohlásený host. Teraz si pustíme hudbu, spievajme všetci a točíme sa okolo a varíme. A čarujeme. Všetky sily temné, nemám črty v tvár jemné. U mne všetky sily temné, nemám črty v tvár jemné. Tromvním všetky krásavice, zvýrazním si bradavice. Nezabudnem na svoj krásny nos. Trompnem všetky krásavice, zvýrazním si bradavice. Už môže prísť ohlásený host. Výborne, naberte. A trošku ma takto, jo. Natierajte, kolegyne. Je seba. Aj seba, ale aj. A musím mňa. Takto, joj, aj nos. Počkaj. Čo robíš, ty ma ne... Aj na ďalá, tuto mi ešte daj, prosím ťa. A dekolt. Tuto. Hej, no počkaj, skúšme. Prosím vás, tak čo? Je to dobré, Janko? Áno? Dobré? Jasné, že dobré. Ty si taká krásna.
minimálne o 182 rokov. Oko! Čím mi to povedz, kto mi to povedz? Ty si najkrajšia. Majú ste to veľký potlesk, podarilo sa nám to. Ďakujem ti, môžete sem položiť, alebo na strom ješadla. Nech sa páči, teraz pustite dievčatka dolu. Pomaličky, nie spadneme. Dobre, aj z tých schodov. Ďakujem, kolegyne, ďakujem. Počúvaj, Saxana, len tak medzi nami. No. Mohla by si povedať tomu tvojmu otcovi, aby prišiel ráno sem k nám do školy. Tak ale on ráno spí predsa dole hlavou, nie? Ja. A ty nám povedz, kto je jej otec? Kto je Saxanin otec? Nie, to ty. Od nás nedopiera. Áno, pozdravujte, že sa zastavím na kávičku. Dobre. Na kávičku. Dovidenia. Ahoj, čau. Ahoj. Jo, to bolo dobre. Počúvaj ma, tá Saxana, to bude tak nádherná čarodejnica, keď vyrastie. Ale. Veľmi je pekná. Ale. Ja normálne, keď sa k nej priblížim, tak mi tak... Ďakujem. Hokus, klobúkus, no to som teda zvedavá. A tri? Ty si kto? Duše, dušičky, poď ho do hrnčakov, poďte. Ale, pardon, vy ste kto? Som vodníčka piva. Vodníčka? Môj otec je vodník Chaluha. Mojím kráľovstvom sú močiare, jazera a vodníky. A moje kamarátky sú ryby, raky, šťuky. A počúvajte, mám aj frajera. Frajera? Raka z piatočníka. To je teda dobre. Učila. V tejto zabudnutej škole kúziel. Žabý zbor som dirigovala. Žabý zbor. A tak podobne. Dobre, tento prvý rad, rýchlo sem, posuňte sa. Urobíme si žabý zbor. Prosím ťa, piva zaspieva a s malými žabkami, vážení diváci. Nech sa páči, skúsime. Vodníčka má zvyky iné, poskakuje po hladine. Berie vážne ten svoj dozor, diriguje žabý zbor. A ideme všetci. Zapamätali sme si? Kba, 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 ryby, raky, šťuky, preke, ke, aj ropuchy. A raz, dva, piva. My sa ťa chceme opýtať, tuto s Gabikou, že či si ty vyučovala ešte niečo v tejto zabudnutej škole kúzie? Ale to samozrejme. A viete čo? No? Premenu princeziek na žaby. Joj. Ale žaby, zostaňte tam. To by sme si Gabika mohli skúsiť. Prineste sem prameň. Princeznu máme a ja tej princezničke nasadím takúto krásnu, musíte dávať potom. Skús ju posadiť, havran hačo, do tých mekých. Krásne. Dobre sa ti tam sedí, netlačí ju to. Dobre si. Môžeme ísť na to, si pripravená? Áno. Počkajte, dáme teraz sem tú plentu. Nastane premena princezny na žabu.
No to som zvedavá. Močiar lekno pažina? Nie, choď. Premena sa začína. Z princeznej sa žaba stane, nech sa stane, čo sa stane. Musíš sedieť na pramení, boskom sa vraj všetko zmení. Mali kúzelníci, a teraz skúsime aj my, dobre? Áno. No, čiže ideme s ideme ešte raz. Močiar lekno bažina, premena sa začína. A máme to tu! A je to! Máme tu malú žabu! Začískajte! Krásne! Pozrite, ako krásne kváka! Kvák, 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 kvák. No ale táto žabka sa vám teraz vyspovedá, aké to má ťažké. Poprosíme hudbu, povozte ju tu po javisku. Ale počkaj, čo si tam hovorila, že musíš sedieť na pramení, boskom sa vraj všetko zmení. Ja, mladý kúzelník. Ja, mladý kúzelník, nahlas. A mladá čarodejnica. Tu napred všetkými. Tu napred všetkými. Slávnostne prisahám. Že budem dodržiavať všetky kúzla a čary, tak ako som sa ich naučil, a nebudem ich zneužívať. Tak prisahám. Ďakujeme, potlesk poprosím. A ja poprosím ujasniť. Otvor brány starej školy, je zámrná záhra. Zapamítaj večný grafom, z okrej vrci odjeká. Tam povedne mnohý mús, čo prúzil aj biskús. Zázračný klobú, čarodný ľudí, kúzelný vesel. Tak otvor brány starej školy.
Uvoľnite nám schody, aj ty dievčatko moje zlaté, poď sem. A my poprosíme, budete schádzať, pomáhajte im. A hačo hatan z tej strany, a ja z tej strany pasujem ťa za kúzelníka, pasujem ťa za kúzelníka. Áno, poprosím asistenti, aby nám vodili mladých kúzelníkom. Pasujeme ťa za čarodejnicu, pasujeme ťa za kúzelníka, špeciálna. Pozdravujem, viete, lebo ja mám takú špeciálnu školu, aha, kde sa učíme napríklad o zembu, učíme sa tanec so zembuchmi a podobné veci. Áno, áno. Áno, a toto, čo je aký predmet, pani Straka, toto? To je aký predmet? Ale to nemôžem povedať nahlas. Viete, deti, mňa strašne láka všetko, čo sa leskne. Trbliece, môžem si to zobrať? Nie. Nemôžem si to zobrať. Oho, nevyšlo mi to. To nie. No, môžeme ísť na ten... Toto je naša pani učiteľka Straka, ktorú všetko, čo sa trbliece, láka. Teraz nie. Dobre. Teraz nasleduje tanec o zembuchmi. Tanec o zembuchmi? No to som teda neozku ovládam. Môžete si tuto dať takú košielku. Počkajte, tuto nie je. Tam mám iné veci. Tuto máme košielku. A máme aj o zembuchy. Hľadia ho o zembuchy. No, kolegyňa, prosím vás, nech sa páči, ujmite sa toho, snad si nemyslíte, že to bude jaro, dovolte, ja aby som rozdávala o zembuchy. No, ešte to by tak v tej škole kúzie, ja mám všetci, poď sem, ty moja, všetci absolvovať všetky hodiny, alebo chcete zostať 300 rokov po škole? Nie, nechcem, tak dobre, tak ja to rozdám, teda, dobre, zober si tak o zembuch, áno? Všetci, ktorí budú mať o zembu, budú vedľa mňa, áno? Ty si tu ešte nebol, poď sem. A vás poprosím, že vieme, deti, takto volať hore, bojíme sa, že spadnete na koberček. Poďme dole, tancovate. Dobre, poď dole. A vy šup na koberček, chvíľa, aby ste nespadli. Poď aj ty moja. Výborne, ideme dole. Jeden o zembu, druhý, tretí. Dáme hore ruky, čo máme o zembu. Na túto čiaročku. Budeme tankovať. Niečo sklení máš, nemá. Ha, zvola. Počkaj. Výborne. Áno. Môžeme aj tu, pani profesorka. Nech sa páči, tu sa postavte. Ideme hore. Jasne. Každý, kto má o zembuch, ide len hore. Len ten, kto má o zembuch, ostatný šup na koberec. Dobre, zatancuje si, čo majú o zembuch, hore, poprosíme, ale pomaly. A ostatní ostávajú dole, dobre? Zbojník, má zbojnícky chodník, s pucoganem poletuje, vraci, čuje drin. A dopredu! Preky, tlaky, výbarníky, ako zále stoja. A dopredu! Zbojník, má zbojnícky chodník. A ešte raz! Zbojník, má zbojnícky chodník, pucoganem poletuje, vraci, čuje drinky. Preky, tlaky, výbarníky, ako zále stoja. Zbojník, má zbojnícky chodník, s pucoganem poletuje, nacvičuje triky, klaky, výborníky. A teraz druhý! Stále stoja ryky, zbojník, má zbojnícky chodník! Ja by som si to dala ešte raz, Ujo, ešte raz nám to pustíte, lebo ešte jeden chlapec tu nebo. Počkajte minútu, najprv vám predvediem základy tanca. Vybrajte sa. Ty budeš príklad. Ja príklad? Áno, základný postoj plie. Plie, prosím. Plie.
Tak, teraz urobíme malé plie. Máme to? Devi plie. A veľké plie. Mon plie. A pridáme aj ruky a to bude grand plie. A veľké plie. A ešte ideme, že pirueta. Aj vy? Pirueta, pirueta. A hudbu prosím. Aj vy ste tu, profesorky. Všetci. Spojník, na spojnický chodník. S pocokáňom poletujem, rád si čujem triky. Ideme dopredu. Taký výbojníky, ako záne stoliary. Dozadu. Cvičujem triky, triky, tlaky, výborníky, ako záde stoliariky, spoj, spoj, spojník, má zbojnícky chodník. Hore! A všetci! Spoj, spoj, spojník, má zbojnícky chodník, s pucogáňom poletujem, cvičujem triky, triky, tlaky, výborníky, ako záde stoliariky, spoj, spoj, spojník, má zbojnícky chodník. Pani profesorka, to bolo veľmi dobre. Od večera až do rána, aj aj Dukaty naháňa. Stoj, stoj, Dukataj, keď je ľahšie, utekaj. Stoj, stoj, Dukataj, keď je ľahšie, utekaj. Perfekto, perfekto, spojní tanto. Perfekto, ty nie. Najlepší spojníci, ďakujeme spojníkom. Do mojej školy, teraz mi sem prosím dajte ozem. Budem ich ešte potrebovať, zlaté reťazky, náušničky. Nemáme. No dobre, tak ja odviedem, idem inde. Nech sa páči, môžete si zatkať. Ďakujeme, páni zbojníci, ďakujeme. Čerčičko, ideš to lahať? No dobre, no dobre, ale len raz, len raz. No. Madame, monsieur. Žúr, žúr, včera sme mali žúr. Žúr. Moje meno je Pierre de Notre-Dame a prichádzam až hen z Paríža. Paríž? Aha. Hen z Paríža. A Paríž opačným smerom. Hen z Paríža. Dobre. Ja som vám to hovorila. Ja som vám to hovorila. Už dávno ho zbožňujem. Nie to Pierre. Čo si nám priniesť? O, oh, koho to má? Priniesol som so sebou priateľov, les amis, pavúkov, putníkov. Ó, krásne. Zoznámte sa, toto je Baltazar. Áno, Baltazar, teší ma. A ty si veľmi neposlušný, s tebostiu. Joj, ale sú veľmi milí. Pamätáte sa, netopier, ako sme spolu v pavučinách vylihovali a s ostatnými netopiermi koketovali. Aká to bola krásna doba. Pamätám, pamätám. A viete čo? A nemohli by sme si my teraz tak skúsiť znovu trošku v tých pavučinách si pobehať, polietať? Čo keby tí vaši dvaja pavúci? Uno momento! Madame Filomena. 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 Dlho sme sa nevideli. Áno. Ako sa mávate? Mám sa veľmi dobre, veľmi. A vy? Vynikajúco, páči sa mi tu, páči. Veľmi, veľmi pekné tieto mlyny. Pekné. No ideme, mali by sme pavúčiť. Čiže to tebušie, dobre. A pôjdete za ním. Tadiaľ ide on, tadiaľ aj vy, poďme. Výborne. Výborne. Aj avra. Výborne. Perfektné. Aj tadiaľ chodte. Filomena, metru lešti, potuje sa na zálety. Veľmi dobré. Povíme tá všetky, nech má domček krásny.
čierne vnútro klobúka, ti fakultu ponúka. Slysolín! Yeah! Bifľomor? Bystrohal? A ja poprosím tuto toto dievčatko krásne, aj ty, tak si dole sadkajte alebo klaknite a tak pomaličky skúsime tú knihu zatvoriť. Zatvárame pomaličky, knihu. Pomaličky. Veľmi pomaly. Aj ty z tej strany môžeš dvíhať. Výborne. Zatvárame veľkú knihu kúziel, pretože sme sa už dnes všetko naučili, všetkých 6 hodín. A teraz v tichosti mi ju prineste. Výborne. Pomaličky, pomaličky. Mali by sme ju uložiť na to najvzácnejšie miesto. Havran Hačo, poprosím ťa. Áno, pomaličky, potichu. Na chvíľočku iba sem. Ano. Sem do stredu som chcela. A my sme... Jo, položte ju dole. A prikryjeme ju. Zakrývame knihu, aby tí, čo prídu po nás, ju mohli takisto objaviť čarovným odklínadlom. Vieme ho? Hokus pokus klobúkus. Zatváram knihu kúziel. Všetci si zaspievame záverečnú pieseň o kúzelnej škole. My vám ďakujeme za účasť rodičom, deťom, za fantastických žiakov, ktorých sme získali. Všetko najlepšie ešte raz k Medzinárodnému dňu. Deti v mene obchodného centra Mlyny Nitra. Zakývajme všetci ahoj! Posunie klobúčik a pôjdeme dole, veď ich. Tak otvor brány starej školy, je zámená, zahrná, zapamätá večným hrachom, z otvých hrcí odjedná, tam bolo prvý.